Vítejte teda na dnešnej prezentácii. Budeme sa rozprávať teda o Polkadot NFTčkách. Moje meno je Vicky a som co-founder company, ktorá sa volá Polkadot. Čo v nej robím? Som vlastne ten technický čarodej a teda všetko, čo potrebujete štandardne naimplantovať, tak sa hovorí tak, že Vicky, môžeš spraviť toto? A ja, že môžeme. A teda bývam v Slovensku, v Soborku, to je coworking space teda v Blede, ja o tom poviem neskôr. A teda na Twitteri a GitHube ma nájdete pod Wikival. A inak mám web, že wiki.ing. A teda otázka prvá, že čo je asi Polkadot? Je to open source NFT marketplace, čo to znamená, že je to marketplace otvorený zdrojovým kódom. To znamená, že hoci kto si ho môže pozrieť, priznáš GitHub, keď sa mu niečo nepáči alebo chce fixnúť nejaký bug, tak proste spraví návrh na zmenu, my to zaimplementujeme, nasadíme a človek má dobrý pocit, niečo môže zarobiť a všetko môže ísť krajšie a lepšie. A teda, čo je naša výhoda, je, že sme, že sme multichain, to znamená, že bežíme na viacerých chainoch, čiže či už je to Polkadot, Kusama, Basilisk, Moonriver, Astar, tak to je jedno, to je jeden používateľské rozhranie, beží proste na viacerých chainoch. A sme založení na bounties, to znamená, že teda každý, kto prispieje do nášho kódu, môže dostať nejakú odmenu vo forme peňazí, teda vo forme krypta. A viac o tom bude rozprávať môj co-founder Yang Wao o 18:30 v hlavnom sále. A nejaké štatistiky teda o nás máme viac ako 450 hviezdičiek, 260 forkov a 100 plus ľudí už dalo nejaký návrh na zmenu do nášho kódu. A teda otázka, poznáte NFTčka? Asi jo, super. Tak asi to poznáte pod tými super obrázkami na blockchaine, ktoré stoja, že strašne, strašne veľa peňazí. Ale tak, čo je tá podstata NFTčok, je, že sú to nejaké bajty na blockchaine, ktoré majú reprezentovať nejaký unikátny predmet na tom blockchaine, že či už je to teda ten obrazok, môže to byť kľudne dom, môže to byť auto, môže to byť hocičo, má to byť len proste unikátne. A štandardne teda k týmto bajtom sú tzv. Metadata, ktoré obsahujú proste rôzne properties, že či už je to teda meno, tak ako vidíte na obrázku, že ten obrázok má názov, že Bonis, má to nejaký popis, že teda o čom je ten obrázok a potom napríklad ešte presne ten obrázok samotný. Ale tak môže to byť video, môže to byť gifko, môže to byť hocičo. A štandardne najviac používaný metadata štandard je od OpenSea a ten adoptuje asi každý NFT marketplace. Akože boli aj marketplace, ktoré vymýšľajú vlastné štandardy, potom zistí, že je to o ničom, tak sa vráti k OpenSea štandardu. A teda, čo je taký štandard, teda v tomto modernom svete, okrem obrázkov na internete, sú to nejaké DeFi utility. To znamená, že ak sa venujete decentralizovaným financiám, tak vaše NFTčko môže reprezentovať to, že ste dali pozíciu svojich tokenov do toho DeFi. Môže to NFTčko mať nejakú utilitu, čiže napríklad viete si claimnúť za to NFTčko nejaké trička, alebo viete proste mať nejakú hru, a v nej dostať rôzne virtuálne predmety. Prípadne proste NFTčko môže reprezentovať váš prístup na nejaký Discord alebo tak. A tak toto všetko je super. A že čo nám vlastne chýba, sú vlastne tie štandardy, že teda aké všetky rôzne štandardy máme a ako ich môžeme použiť proste pre náš budúci projekt. A teda NFTčka, ktoré pozná asi každý, sú tie kvázi ERC721 na Ethereum, ktoré asi poznáte. Je to taký fakt, že jednoduchý a základný štandard. A presne ľudia ho používajú na tie PFPčka, nejaké umenie a ostatné fakt jednoduché use casey. Ale tak tá jednoduchosť je super v tom, že viete nad tým vybudovať, že hocičo, že či už proste napríklad Pwn robil kvázi zastavárnu na blockchaine, čo je celkom super. Že dáte im tam NFTčko, oni vám za to dajú peniaze, keď tú zálohu splatíte naspäť, vrátia vám to NFTčko. Takže to je celkom super. A iné, čo vlastne potrebujeme definovať, keď robíme takýto ERC721 smart contract, tak potrebujeme dať meno tomu kontraktu, token, teda ten symbol a link na tie metadata. Čo znamená, že teda toto je World AI Yacht Club,
symbol má B a Y, C a tým pádom ho na OpenSea vidíte presne takto. A tie obrázky vidíte vďaka tomu, že tam je ten link. Čo je nevýhoda tohto štandardu, tým, že je jednoduchý, tak niekde musel byť ten trade-off, tak je to to, že keď ho chcete predať alebo transfernúť niekomu inému, tak platíte strašne veľké tie gas fíčka, akože tie poplatky na, teda všeobecne na Etherov určite, na ostatných sieťach tiež viac. A vieme to robiť efektívnejšie. A teda napríklad existuje taký, že multitoken štandard, ktorý sa váže 1.1.5.5. A čo je jeho výhoda? Je, že supportuje teda aj zamieniteľné a nezamieniteľné tokeny. A čo je hlavná jeho výhoda? Je, že podporuje také, že batch transfers. To znamená, že ak máte, spravíte si vlastnú kolekciu NFTčok a teraz máte strašne veľa kamarátov, dajme tomu 1000, 2000, a chcete im všetkým poslať NFTčka, tak to viete spraviť na jednu transakciu za úplne minimálny poplatok. Ešte, keby ste to robili na 7-2 jednotke, tak zaplatíte proste, neviem, stovky dolárov. Takto proste je to možno desiatky, teda na Etherov. No a poľkávate, je to cheaper. A ďaká tomu, že je to takto efektívne, tak vieme to využiť teda napríklad v DeFi alebo proste v hrách. A toto sú také štandardy klasické na Ethereu. A teda máme nejaké NFTčka na Polkadote? Odpovedzne áno. A teda počuli ste niekto už o Polkadote? Super. Tak, teda Polkadote máme teda vlastný hlavný chain, ktorý sa volá Relay Chain. Máme na ňom pripojené rôzne ďalšie blockchainy, ktoré sa volajú parachainy. A čo je tá hlavná výhoda je v tom, že keď vy si robíte samotný blockchain, tak musíte si spraviť blockchain, musíte na ňo dať validátorov, validátory musia bežať a musíte proste zabezpečiť to, aby vám nikto tu sieť nehackol. Takto máte proste garantovanú tú bezpečnosť od toho hlavného chainu, čiže vy proste sa nemusíte o to starať, že rozbeháte si chain, dáte tam tie svoje featurey alebo tie vlastnosti, ktoré potrebujete a nemusíte nejak riešiť špeciálne tú bezpečnosť. A čo je super vec, je, že tieto všetky parachainy sú prepojené medzi sebou a cez ten relay chain a vedie medzi sebou komunikovať. Na to majú taký špeciálny formát, ktorý sa váže XMP a v preklade sú to také, že správy, čiže ak kedysi ste mali, neviem, ICQ, tak oni si tak posiavajú DM-ky, že hej kamo, toto potrebujem poslať. A funguje to celkom efektívne a bezpečne. A teda poďme si spraviť nejaký ten základ na NFTčka na Polkadote. To, že máme tie parachainy, tak to znamená, že každý parachain má nejakú svoju unikátnu vlastnosť. Niektoré sú dobré v tej security, že máme nejaký zero knowledge proof, potom sú ďalšie, ktoré sa venujú napríklad špeciálne DeFi, a potom sú ďalšie, ktoré sa venujú napríklad že nejakej špeciálnej technológii, ako je WebAssembly. Čo je super, lebo tým pádom celý ten ekosystém môže rásť o dosť rýchlejšie, ale nevýhoda je taká, že každý ten parachain má vlastnú implementáciu NFTčok. To znamená, že proste zrazu máte zopár parachainov, každý tie NFTčka robí inak a keby ste to mali implementovať alebo chce ísť na tým robiť nejaký user interface, tak asi budete plakať, že to celkom bolí. A teda čo je ešte výhoda, je, že teda ešte nevýhoda, je, že niektoré NFTčka bežia na smart kontraktoch a niektoré bežia na takej špeciálnej blockchain funkcionalite, ktorá sa váže paleta. Ako si to predstaviť, teda tú paletu? Je to presne ako takto zasadiť strom do zeme, že zoberiete proste ten modul, zasadíte ho do zeme, toto je náš pre nás ten blockchain a ona tam je. Takže takto sa presne nasadzujú tie NFT funkcionality na substrate, teda na Polkadot. A môžete takto funkcionalitu pridať jednoducho, bez toho, aby ste robili hard fork, čo sa zahlasuje za to, že OK, chceme teraz tento NFT modul, zasadíte ho do toho blockchainu, done, beží, čo je úplne super. A teda prvý štandard, ktorý bol na Polkadote, sa volal, že Remark, alebo je to kvázi on-chain graffiti, čiže bez toho takisto ako graffiti v normálnom svete, asi na to povolenie ste úplne nemali, takže vyzeral to takisto rovnako ako NFTčka na Bitcoine, čiže niekto proste prišiel, zapísal kúsky slov do blockchainu, povedal, že toto je NFTčko a všetci boli šťastní.
A teda takisto to bolo aj u nás Kusama, na tej sieti Kusama. A teda my, čo sme my robili, je, že zobrali každý tie kúsky slov a snažili sme sa na tým vytvoriť nejaký teda NFT štandard, že okej, že takto funguje prenos, takto funguje vytvorenie FTNčka, takto funguje, keď ho niekto burne. A je to prvý štandard, ktorý sme implementovali. A teda NFTčka vyzerá aj takisto ako na OpenSea, mali sme obrazok, mali sme nejaké metadata k tomu, že či už to bolo meno, názov alebo hoci čo iné. A fungovalo to. Jediný problém bol, že ťažko sa na tým robí nejaký konsenzus, keď náhodou proste dvaja ľudia chcú kúpiť to isté NFTčko a prídu vám dve rovnaké transakcie od dvoch rôznych ľudí, tak je ťažko potom hľadať niekoho, že okej, prosím, pošli to naspäť. Takže nebolo to moc seamless. Tak potom sme integrovali Basilisk, čo vlastne teda foundry sú Slováci a bol to vlastne prvý projekt, ktorý mal NFTčka na blockchaine v rámci Polkadotu. A teda, čo dovolil, je, že dovolil vytvoriť tým artistom veľmi lacné a efektívne umenie. Tým pádom proste usery platia, že radovo centy za to, aby spravili kolekciu, vytvorili NFTčko a je to pre nich, že super, lebo takto proste vedia si otestovať tie myšlienky a ostatní usery na našej sieti vedia na to reagovať, že okej, že či sa kolekcia predá rýchlejšie, pomalšie, závisí presne na nich. Čo ešte napríklad super, je, že náš marketplace na Basilisku podporuje offers, to znamená, že niekto vie vám dať ponuku proste na to NFTčko samotné. Čiže vy ho zalistujete napríklad, že za $100 a proste nič sa s ním nedeje a niekto môže spraviť offer na 50, tak vidíte, že okej, asi možno ten človek prestrelil cenu a že reálny offer alebo reálny ten dopyt je okolo $50. Čo je proste super, lebo takto nájdete, okej, že tú pravú cenu, takisto ako, neviem, predávate na bazoši veci, možno občas prestrejete cenu toho a niekto vám proste dá ponuku, že kúpi to, to lacnejšie. Takisto je to aj s NFTčkami. No a čo je ešte super na Basilisku, je to, že proste majú DeFi platformu a všetky tie DeFi pozície sú reprezentované ako NFTčka, čiže vy keď proste máte na DeFi nejaké tokeny, máte reprezentáciu v nich v rámci NFT, tak vy toto NFTčko viete tak, či tak predávať proste na našu marketplace, čo je presne super v tom, že okej, že ja nechcem teraz vybrať svoju pozíciu, ale chcem ju celú predať, tak ju zalistujete na našej platforme a proste niekto ju vie kúpiť a vybrať si tie tokeny naspäť. Potom vlastne tretia, taká najväčšia vec, sú natívne Polkadot NFTčka, ktoré sme implementovali že veľmi nedávno, lebo prišli doslova minulý týždeň. Tak existuje taký špeciálny parachain na Polkadote a Kusame, vlastne statement, a budete ho možno poznať za chvíľu ako Asset Hub. A teda fakt inžinieri v Parity alebo v Polkadote sa snažili priniesť nejaký že veľmi dobrý NFT štandard do toho, aby pokryl, že väčšinu use case-ov, ktoré dneska na NFTčka potrebujete. A teda napríklad, čo je super tam, je, že viete robiť peer-to-peer swaps. Ako keď si pamätáte, ja neviem, že ste tradovali kartičky Pokémonov, tak to isté viete robiť teraz NFTčkami, že proste viete ostatných userov na tej platforme pingnúť, že okej, že chcem vymeniť toto svoje NFTčko za to tvoje. A viete k tomu dať nejaký príplatok, alebo že mám toto NFTčko, alebo Pokémon kartičku, dám ti k tomu $50 a daj mi toto. A to sa celé dá spraviť on-chain a viete na tým presne spraviť nejakú dobrú hernú mechaniku, že teda ľudia si presne takisto vedia vymieňať Pokémon kartičky, NFTčka, obrázky alebo dokonca presne utilitu. Čiže vieme sa možno dostať do toho štádia, že vymeň mi byt v Prahe za toto Porsche a doplatím ti k tomu 100 000. To isté sa dá spraviť na chaine a proste nemusíte sa niekde stretávať, viete to spraviť rýchlo a jednoducho na celej platforme. A ďalšie featureky teda sú nejaké drops, že viete proste povedať, že z tohto NFTčka chcete vystvoriť 300 itemov a prvých 300 ľudí si ho vie claimnúť. To isté budete vedieť spraviť. A teda poslednú vec, ktorú teda taktiež supportujeme, sú smart kontrakty, takže takisto ako Ethereum, ktoré zatiaľ nepodporujeme, ale časom budeme, tak podporujeme smart kontrakty na Solidity a WebAssembly. WebAssembly je proste veľmi rýchly kompilovaný jazyk, to znamená, že
vtedy tie smart kontrakty sú o dosť pomalšie a marketplace bude za chvíľočku. A teda otázka znie, že prečo sa nedohodnú na nejakom jednoduchom štandarde. Toto je taký komiks veľmi zaujímavý pre informatikov, pre ostatných možno nie. A teda hovorí o tom, že ľudia sa snažia spraviť 14 štandardov a že OK, proste to je strašné, prečo máš 14 štandardov? Môže spraviť štandard, ktorý proste zjednotí všetky tie štandardy. Takže outcome je taký, že máte zrazu 15 štandardov. Takže musíme sa nad tým zamýšľať trochu inak, že nie že ako zjednotiť 14 štandardov, ale ako ich pokryť tak, aby user chápal, že OK, že je mu to jedno na konci dňa, aký štandard to je. A presne to je naša téza v Kododote, že ako sme zistili, že máme proste XY rôznych štandardov, ktoré každý robia niečo iné, každý funguje nejak inak. A čo sme na konci dňa zistili, že ten user, jeho nezaujíma, či to beží na tomto čene, používa to takýto štandard, vie to robiť kolečka dopredu, dozadu, vie to robiť salta. Nie. Proste, čo má byť tá najlepšia vec, je, že priniesť to, ten user interface tak, aby tam nebol žiaden ten blockchain, že user nemusí chápať, že čo je peňaženka, že čo to je, tam sú moje peniaze, a čo, kde, ako. Tak sa snažíme proste odstrániť to blockchain lingo, nazvime to tak, aby proste človek chápal, že OK, že teraz, keď som na tejto platforme, tak nepotrebujem prepojiť peňaženku, potrebujem sa prihlásiť. A zrazu je to také jednoduchšie pre toho človeka pochopiť, že sa musím prihlásiť, nie že prepojiť peňaženku, ale ja tam nechcem peniaze a something. Takže takto sa snažiť zjednodušovať tie veci. A presne sa snažíme proste, aby user mal z toho ten jednoduchý zážitok, že OK, že príde na našu platformu, prihlási sa a má z toho zábavu, že teda prida si tam obrazok, prida tam nejaký popis, názov, stlačí klik, podpíše nejakú transakciu, že teda tiež transakcia len konfirmnutie, že áno, súhlasím s tým. A zrazu to proste na tej platforme je, na blockchaine. A pre nich je to tak, že wow. A teda, ako je to pre nás možné, je, že teda snažili sme sa spraviť ten najlepší user experience, aký bol možný. A čo robíme? Teda je, že na blockchaine existujú rôzne savoje, že eventy. A my trackujeme eventy, teda, že kedy to NFTčko vzniklo, zaniklo, kedy sa predalo, kedy sa transferilo z jedného účtu na druhý. A to všetko trackujeme a ukladáme do nejakej databázy. A to používame špeciálnu platformu, ktorá sa volá Indexer. A teda, čo z toho indexera robíme, je, že máme presne pre každý blockchain rovnakú schému. To znamená, že pre nás proste to používateľské rozhranie na 80% pre každý jeden blockchain ostáva, že úplne rovnaké. S tými fičúrkami navyše, čiže napríklad v Polkadote máme swapy, v Bazisku máme offers a stále to funguje proste seamless. A teda vďaka tomu, že máme špeciálne prefixy v URL-ke na našej platforme, tak vieme, ktoré featureky má zobrazovať, ktoré nie. A celé to ovičko je proste také, vidíte, že jednoduché a čisté. A teda, ako sa snažiť pritiahnuť ďalších nových userov do tohto celého procesu? Je to, že na konci dňa aj to mintovanie sama o sebe je, že nahráte obrazok, dáte tam ten názov, dáte tam ten popis, teraz kliknete tlačítko, čakáte, kým to príde na ten blockchain, tak je to také, že je to zabava, možno prvých 10 krát a potom zrazu, keď chcete, neviem, nahrať 1000 NFTčok, tak zoberte, že tento proces by vám trval, ja neviem, strašne dlho. Preto sme dostali nápad spraviť proste drag and drop UIčko, že vy zoberete zo svojho počítača celý folder, dropnete ho na stránku, my z toho extrahujeme všetky možné dáta, ktoré vieme a vy skontrolujete, že OK, že pre toto NFTčko mám takýto obrázok, takýto názov, takýto popis, chcem ho dať za takúto cenu, preskrojete iba zrazu tabulku, dáte podpísať a vy sa o to viac nemusíte starať, čo je super. A tým, že takto vieme automatizovať proces, tak aj tí useri proste ľahšie sa vám niečo spraví za 10 minút ako proste za 2 dní, že? A teda, ak máte nejakú špeciálnu kolekciu, tak robíme niečo, čo sa volá, že fandom shop. A naše uličko teda je založené na neobrutalizme, čo je veľmi krásny dizajn, veľmi jednoduchý s ostrými líniami.
Avšak niekto si môže povedať, že OK, že mne sa neobrutalizmus nepáči a chcem niečo špeciálne pre svojich userov alebo chcem proste nejakú špeciálnu stránku na to, tak sme vytvorili presne takýto custom storefront. Ako si to predstaviť v slovenčine alebo češtine, je to proste e-shop na NFTčka. A viete mu dať proste ten vlastný štýl, chceme zmeniť background na ružový, kľudne zmente, je to super. A vďaka tomu, že vy máte taký ten vlastný štýl, vlastný vibe a viete, že kto je váš target audience, tak si to viete pozmeniť presne podľa toho, ako sa vám to páči a viete tomu dať ten vlastný štýl. A je to, že ultra rýchle, vďaka tomu, že používame že state of the art technológie, ktoré sú dostupné a je to veľmi jednoduché na customizáciu. Takže prijedete tam vlastne, zmeníte číslo svojej kolekcie a dan a možno farbičky. A teda otázka znie, že teda aktuálne je teda špeciálny iHype. A čo sme robili teda posledných pár mesiacov, alebo sme skúšali, sme zistili, že OK, že keď chceme spraviť generatívne umenie do Cloudu, tak sme zistili, že spraviť prompt je, vyzerá úplne jednoducho, že tam napíšete hocičo, čo chcete a ono vám to dá hociaký výsledok. To je prvých 10 pokusov, potom zistíte, že vlastne sa robiť prompt je fakt ťažké a tiež som nad tým strávil, že zo pár týždňov, tak sme spravili niečo, čo sa že pre-made prompts a to znamená, že sme spravili proste uličko, kde user si vyklika, že aké atribúty chce a my to doplníme do toho špeciálneho promptu a výsledkom je to, že máte túto anime waifusky a tie boli vygenerované presne podľa toho, že človek povedal, že OK, že chcem mačacie uška, chcem, aby mala tričko, chcem, aby proste mala nejaký štýl, že chcem proste s ním portrét a tak ďalej a tak ďalej a my z toho vypredikujeme pomocou umelej inteligencie nejaký obrazok, čo je super. No takto user vie iterovať, že veľmi rýchlo, že takto si vyklika proste prvé waifusky, povie, že OK, páči, nepáči, môže skúsiť znova. A takto proste sa doiteruje do toho, že príde za komočný, že pozri, ako mám peknú anime waifusku. Takže to sa stávalo veľakrát a som že mega šťastný, že useri si takto vedia proste fakt jednoducho vyklikať generatívne umenie. Čo ďalšia vec je, že ChatGPT je tiež teraz na tom hype, a snažíme sa proste pridať nejaké generatívne texty do mintovania NFT-čka. Čo to znamená? Je, že namiesto toho, aby ste tam písali nejaký boring, že name, description, tak vy spravíte to, že OK, aj mi pomôž mi, chcem, aby toto popis tohto NFT-čka bol cool pre 20-ročných napríklad. A s tým, že máte už proste ajčko na veľmi dobrej úrovni, tak vám vygeneruje proste popis, ktorý bude fakt appealing pre tých userov. No a posledná vec, ktorú sme napríklad my zistili, je, že ak chcete onboardovať userov do Web3, tak sú teda dve možnosti. A buď proste použijete e-mail a tí useri to proste spravia neskôr, alebo proste použijete normálne, že voletku. No a prvá iterácia, ktorú sme my skúšali presne s anime waifus, boli proste cez e-mail. Bolo to super, fakt, že super, že useri proste prišli, vyklikali si waifu, zobrali, ktorú chceli, zadali e-mail a done. Proste úplne, že behom pár minút, ten celý proces bol hotový. Bolo to super o tom, že tí useri nemuseli inštalovať, že fakt nič, že proste prišli cez svoj mobil, vyklikali si a done. Jediný problém toho je, že onboarding proste tých userov je strašne pomalý proste neskôr, lebo potom z tej konferencie vy štandardne prijete domov, ste unavení, kým si oddychnete, tak prejde pár dní a potom na to zabudnete, že ste nejakú waifu robili. Takže čo sa stalo je, že väčšina ľudí si to kvázi neklejmla. Potom druhý proces bol cez, že sme použili mobilnú peňaženku, ktorá sa volala, že nová wallet. A super bolo, že sme proste prišli, s tými userami to klikali, mali sme proste direct feedback od tých userov, že čo sa im páči, čo sa im nepáči. Oni mali proste ten on-site experience, že sme videli, ako oni tú platformu používajú, že či vedia nájsť všetko, čo potrebujú. Presne mali direct access a my sme proste nepotrebovali od nich žiaden e-mail, žiadny nič, čo je celkom fajn, lebo veľa ľudí je proste keen on privacy, že veľakrát sa tiež stávalo to, že zri povedali, že OK, vyklikal som si svoju anime waifu, ale proste nechcem poslať e-mail nikam, niekde, nikdy v živote. Takže takto tým, že majú voletku, je to také viac anonymné.
A juzeri sa nemusia starať, že nie, ich e-mail napríklad niekde líkne. A teda, čo veríme v budúcnosť, je teda napríklad, že asynchronné programovanie a no-code. To znamená, že juzeri nebudú mať nejaké uličko, kde si budú vyklikávať veci, a že proste budete mať nejaké drag-and-drop rozhranie, takisto ako Lego, a proste naklikáte si ten celý flow, že čo chcete, aby sa proste s tými NFT-čkami stalo. Ako si to predstaviť? Je, že proste zoberete kúsok Lega, že teraz mi nahraj z môjho Google Drive obrázky, tie obrázky potom ulož na nejakú decentralizované úložisko, čo je napríklad IPFS, potom chcem toto Lego, spraviť tie NFT-čka na Ethereum a potom zober ďalšie Lego, že dropni všetky na túto adresu, na tieto adresy. A takto tými drag and drop rozhraniami my nemusíme myslieť na to, že ako deliverno to najlepšie UX, proste user si fakt spraví, že čo potrebuje. A ak to bude jednoduché, tak to bude zábava. A plus tým, že budete tieto workflowy vedieť zdieľať, tak pre vás to bude tiež zábava, že pozri, aký som spravil workflow, že skúsaj ty, je to zábava, je to easy. Done. A teda, aká je budúcnosť NFTčok? Tak je také nové EIPčko na Ethereum, volá sa, že 6551. A teda človek teda sa zamyslel na otázku, že čo ak NFTčka by boli naozaj, že účty, teda pre ten blockchain mi predstavuje účty samotné. Čiže čo to znamená, je, že NFTčko by zrazu mohlo vlastniť ďalšie veci, že či už sú to teda zameniteľné alebo nezameniteľné tokeny. A teda presný pekný príklad, čo som našiel na Twitteri, bolo, že niekto použil zbraň z Call of Duty. A teda zoberte si, že máte zbraň, to je NFTčko, má nejaký účet a zrazu proste viete si ho customizovať tak, že máte hlaveň, čo je NFTčko, máte nejaký proste zásobník, čo je NFTčko a takto si celú tú zbraň viete nakustomizovať. Čiže je to super a má to proste veľký potenciál presne pre tieto herné asety na blockchaine. Takže je to super. A teda my v Codedote robíme presne nejaký research and development, že ako to teda v rámci Polkadotu využiť a vidíme v tom huge potenciál. A teda nesting vo všeobecnosti NFTčok je zabava. A teledera sú tam proste veľa takých edge case-ov, ktoré neviete vyriešiť. A preto napríklad ja som není fanúšik napríklad tohto štandardu. Je to 6059 a je to o tom, že teda NFTčko môže vlastniť ďalšie NFTčko pomocou nejakého vzťahu medzi tým parentom a childom a má to presne veľa edge case-ov teledera. A teda 6551 má výhodu presne v tom, že vie to držať veľa rôznych tokenov, čiže tie fungibles, ktoré už poznáte, čiže ako je USDT, USDC, ďalšie NFTčka, ktoré sme sa dneska naučili, alebo už viete 7211155. A super je, že proste napríklad presne môže to NFTčko ďalej za vás stakeovať napríklad v Ethereum. Čiže s pomocou toho NFTčka stakenete svoje Ethereum na nejakú staking platformu. A teraz, keď poviete, že OK, ja to Ethereum chcem vybrať, tak môžete byť múdrejší, prijate rovno celé NFTčko. Done. A presne na ostatných marketplaceoch, napríklad ako je Codedot, tak to viete proste jednoducho a efektívne predať. A teda v Codedote, okrem toho, že sme implementovali, že High Speed Multichain Search, čiže teraz viete pomocou v rámci nášho searchu vyhľadať, že nad každým NFTčkom, ktoré má viac ako 20 itemov, a vie vám dávať dobré výsledky, tak sme sa posnažili abstrahovať všetky tie NFT štandardy na jednoduché a seamless user experience, aby ste nemuseli myslieť, že OK, teraz používam tento chain, teraz musím spraviť toto, tamto a venujeme sa ďalej nejakému generatívnemu artu. Snažíme sa vymyslieť proste, ako použiť zero knowledge proofs a ako vytvoriť on-chain art bez toho, aby proste ste museli tie metadata uploadovať na IPFS, tak rovno uložíte celé to umenie na chain a my sa budeme snažiť zobraziť. A teda na vašom contribution záleží, či ak proste robíte s music NFTčkami, s nejakým artom, alebo nebodaj robíte GLSL shader, čo je taký veľmi niche, alebo sa chcete venovať on-chain artu, prípadne proste robíte s hrami, tak looking forward a budem rád, keď pokecáme. A teda posledná vec, ja teda bývam v Slovensku a bývam v Suborku, čo je proste coworking space na Blede.
A teda prečo sme to založili, je, že veríme, že keď nie ste v meste a nemáte ten proste stres toho mesta a necítite ten rush, tak sa viete sústrediť na veci, ktoré majú väčší zmysel. A Bled je teda jeden z najkrajších top 10 miest v Európe. Už sme teda up and running, že bežíme. A teda na suburg.xyz sa viete dočítať viac. A je to pekné, no, určite prídete na leto a oplatí sa to vidieť. A teda ďakujem za pozornosť a keď tak follownite Koda na Twitteri, ja som Vicky Val a ďalší co-founder je Young Val. Ďakujem.